Osobný rozvoj, kariérny rast, dlhodobé uplatnenie a nadpriemerný plat. To podľa najnovšieho prieskumu spoločnosti Alitar Technologies očakávajú slovenskí absolventi od vysokých škôl od svojho prvého zamestnania. Popri štúdiu pritom pracuje menej ako polovica z nich. Veľakrát však narazia na tvrdú realitu. Buď vyštudovali odbor, po ktorom nie je dopyt, alebo majú len teoretické znalosti a málo tých praktických. Uchádzajú sa pritom aj o pracovné pozície určené pre stredoškolákov. Tam však zamestnávateľia často uprednostia absolventov stredných odborných škôl. Určite preferujem stredné odborné školy a stredné odborné učilište. Má pre mňa ďaleko väčší význam, že ten absolvent strednej školy, kde je tá prax 50 na 50, je taký multifunkčnejší alebo použiteľnejší hneď od začiatku. Potvrdil to aj prieskum Štátneho inštitútu odborného vzdelávania, pri ktorom bolo oslovených 1000 podnikov a firiem. 43% všetkých zamestnávateľov nerobí rozdiel v nástupnom plate medzi absolventom alebo niekým, kto už má napríklad trojročnú prax. No otázka je, ako to vyzerá s platmi. Asi je rozdiel medzi nástupným platom absolventa a zamestnanca s praxou. No, prieskum medzi zamestnávateľmi ukázal, že takmer v polovici podnikov sa na ich nedostatok praxe nehľadí. Je o záujmu absolventov, ktorí ako keby majú dobré vlastnosti, to znamená majú trošku pracovné návyky, majú už trošku prax, ktorú získali počas strednej školy, to znamená neboli len na nejakých teoretických výchovách alebo nejaké teoretické dielne, ale boli viac prepojení s tou pracovnou realitou. Slova, ktoré už zazneli, potvrdil aj majiteľ jedného zo strojárskych podnikov, ktorého som sa spýtala na rozdiely v nástupnom plate. Pri nástupe žiadny. Poviem, tie odlišnosti začnú byť po tej trojmesačnej skúšobnej dobe, jak sa ukáže, či je v ňom niečo, či má samostatné myslenie a či je tam nejaký progres. Takže tam už tie rozdiely asi potom narastajú. Presne tak, tie rozdiely sú aj medzi jednotlivými regiónmi, čo dokazuje aj nasledujúci graf. Z neho vyplýva, že na východe Slovenska je priemerne najnižší nástupný plat za 5 rokov praxe, sa však najviac zvýši. Najmenší mzdový nárast oproti nástupnému platu je na strednom Slovensku. Podľa realizátora prieskumu je to zrejme spôsobené tým, že po 5 rokoch je už z absolventa skúsený pracovník a zamestnávateľia chcú zabraniť tomu, aby sa presúval ďalej na západ. Pretože asi zaškodovanie zamestnancov aj niečo stojí. A aj nejaký čas to samozrejme trvá. Najdlhší čas zaškolenia je potrebný v rezorte dopravy, stavebníctva, strojárstva a zdravotníctva. Najkratší čas zaškolenia je potrebný v rezorte potravinárstva, hotelových a gastronomických služieb a v rezorte obchodu a služieb. No pokiaľ viem, najväčší dopyt po zamestnancoch je v automobilovom priemysle. Na Slovensku chýba v tomto sektore vraj 12 až 14 tisíc kvalifikovaných pracovníkov. Áno, problém však je nielen v nedostatočnom počte študentov, napríklad na stredných školách so strojárskym zameraním. Pán Manda, ktorý v rámci duálneho systému vzdelávania spolupracuje so strednou odbornou školou, tvrdí, že veľakrát iba 10% študentov chce naozaj v strojárstve pracovať. Ostatní sú vraj tam len preto, že ich nezobrali inde. A to je dosť smutné. Tak to áno. Poďme na ďalej.